Dobrý deň, pozdravujem vás všetkých priateľov kvalitných strojov. Volám sa Martin Kráňák, som obchodný zástupca firmy Norvit. A ako ďalší v poradí vám zo stajne Kubota predstavíme tento kĺbový čelný nakladač Kubota R070. Kĺbové nakladače nájdú svoje využitie nielen v poľnohospodárstve, ale aj v stavebníctve a lesníctve. Aké sú výhody kĺbového riadenia? Je to malý polomer zatáčania a v porovnaní so šmykom riadených nakladačov je to oveľa dlhšia životnosť pneumatík. Ďalšími výhodami sú sila, vysypná výška a svahová dostupnosť. Hydrauliku Bosch nám poháňa tento 2,6-litrový Kubota motor s DPF filtrom. Prácu nám uľahčuje jednoduché ovládanie z priestrannej klimatizovanej kabíny s 360-stupňovým výhľadom. V ťažkom teréne oceníte 100% uzavierku pohonu 4x4. Za zmenku stojí spomenúť aj pohodlnú výmenu príslušenstva s pomocou hydraulického rýchloupináka. V prípade záujmu o vyskúšanie alebo o bližšie informácie neváhajte kontaktovať našich obchodných zástupcov.